Tenisový klub TSAK Šahy zorganizoval finálový deň 8. ročníka svojej ligy. Počas nedele 29. augusta 2021 sa tu odohrali zápasy jednotlivých skupín ligy v dvojhrách i štvorhrách. Tak sme sa dopracovali v sezóne 2021 k záveru našej tenisovej sezóny. Musím povedať, že to bola veľmi náročná sezóna. Začalo to opatreniami, ktoré nám nariadila vláda. Veľmi neboli ústretové, čo sa týka športovcov. Dlho sme čakali, aby sme sa mohli vrátiť vôbec k športovaniu alebo na tenisové kurty, ale nakoniec od apríla to možné bolo. Prineslo nám však aj to, že všetky súťaže sa zhrnuli do menšieho časového úseku, čo bolo pre nás náročné. Mali sme nahlásených 5 družstiev, ktoré sme s odsťou aj odohrali každé. Boli mestá, ktoré to odriekli nakoniec, že to jednoducho hrať nebudú v takýchto podmienkach. My sme všetko preto spravili, aby sme odohrali a aj sa nám podarilo. Dnešný deň je záver toho celého nášho snaženia počas letnej sezóny a zároveň je to záver aj tenisovej ligy, ktorú už tu niekoľko rokov robíme pre našich tenistov, ktorých tu vychovávame. Patrí veľká vďaka obidvom trénerom, ktorí toto celé zvládli. Jednak vycestovávanie na tie družstva víkend čo víkend, niekedy aj sobotu, aj nedelu. A jednak aj samotná tenisová liga alebo jej vedenie. Takže týmto by som sa chcel poďakovať obidvom našim trénerom a Judite, mojej manželke a Martinovi za ich úsilie a za ich prácu, bez ktorej by sme my tu neboli. Alebo nie na takejto úrovni. Tiež ďakujem aj ostatným členom, ktorí pomáhajú nám ako vedeniu alebo mne ako predsedovi, aby to tu išlo tak, ako to má ísť, aby od nás odchádzali hostia, ktorí sem prídu nadšení alebo spokojní. Vedia o nás, že sme prívetiví, veľmi priateľský klub, ale takisto vedia aj, že aj občania nášho mesta sú takí. Takže hoci kde tu idú navštíviť bárzakú reštauráciu alebo aj mesto, stretávajú sa tu s prívetivými ľuďmi a to necháva v nich krásny dojem malého mesta a veľmi dobrý dojem o našom klube. Takže o to sa budeme aj v budúcnosti snažiť. Uzavretá tým pádom je letná sezóna. Čaká nás náročná zimná sezóna. Zatiaľ v Šahách bez možnosti hrať tenis v krytých priestoroch, ale pevne veríme a dúfame, že do budúcna sa aj ten projekt podarí dotiahnuť do konca, aby sme mali športovú halu, kde by sme sa mohli aj my realizovať ako tenisti. Prvý sa konal v roku 2013. V roku 2018 bola prestávka a potom sme ďalej pokračovali až doteraz. Túto sezónu súťažilo 21 hráčov. Liga bola rozdelená na dve kategórie, na tenisovú ligu A, to sú tí starší hráči, lepší, ktorí už chodia na turnaje, a tenisová liga B, to sú mladší hráči v podstate, ktorí ešte nemajú až toľko skúseností. Potom ešte bola jedna kategória, tenisová liga štvorhra. Tam tu žiaľ bolo pomiešané, tam si už mohli decka nájsť partnerov, ako oni chceli a hrali proste spolu. Liga začína vždy prvý júlový týždeň cez letné prázdniny, prebieha celé leto a vždy takto ten posledný prázdninový víkend sa snažíme urobiť takýto finálový deň, kde už hrajú tí najlepší, ktorí postúpili zo skupín, zo základných skupín a hrajú už klasickým vyraďovacím spôsobom pavúka. Najlepší 8 hrajú pavúka a postupne sa vypadáva až do finále. Ak by sa chcel niekto prihlásiť na tenis ku nám, je to samozrejme možné. Buď treba kontaktovať buď predsedu klubu alebo nás dvoch trénerov, čo sme tu. Naše kontakty sa nájdú na facebookovej našej stránke alebo na Instagrame, alebo proste treba prísť na kurty, popýtať sa, my už povieme, ako to prebieha a podobne. Je to možné v podstate kedykoľvek. Najideálnejšie čas je na jar sa prihlásiť, pretože to začíname sezónu vonku na kurtoch. S tým nemáme problém, čo sa týka hodín, pretože zima je trošku pretlak telocvični, tam nemáme až toľko voľných hodín, takže ideálny čas je jar, ale keď je trošku šťastia, tak sa dá niekde zmestiť aj na jeseň. Treba si priniesť, prvé, treba mať dobré tenisky, tenisové tenisky, to je prvoradé. Raketu na začiatok požičiame, to netreba, to už potom, keď niekto po mesiaci, po dvoch zistí, že ozaj ho to baví, chce chodiť, tak potom si môže zabezpečiť tenisovú raketu, ale tu požičiame. Prvoradé sú tenisky pre športové oblečenie. Finančne to vychádza, keď si dáme nejaké tie približne 2 tréningy do týždňa, tak medzi okolo 40 a 60 eur mesačne to vychádza, ale to záleží od počtu otrénovaných hodín a od toho, či sa trénuje v skupine alebo individuálne. Touto sezónou 2021 sa nám podarilo zostaviť 6 družstiev. Veľmi sme spokojní s tým, že sa nám podarilo nastúpiť na všetky zápasy, takže
očakávania naše sú splnené i napriek tomu, že sa celá zimná sezóna tréningová vynechala. Úspechy a neúspechy, veľmi úspešné sme mali zmiešané družstvo detí do 10 rokov, kde sme zo 6 tímov skončili na druhom mieste. Takisto veľmi pekné umiestnenia sme, veľmi pekné úspechy sme získali aj s tímom Fed Cup, dievčat do 10 rokov. My sme vlastne z oblastného kola postúpili na regionálne kolo, ktoré sa bude konať na budúci víkend 4. septembra. Všetky týmy vlastne sa umiestnili na pekných miestach, neboli sme ani na jednom konci, takže my ako klub sme spokojní. Trénovalo sa tak často, ako to počasie dovolilo, čiže počasie prialo, si myslím, že každý využil každú voľnú chvíľu na trénovanie a objem tých tréningov bol samozrejme počas tej sezóny letnej navýšený tým, že zimná vypadla, tak trénovalo sa neúrekom. Plánujeme minimálne znova tých 6, ak možno, že ešte pribudne možno jeden ďalšie, možno jedno ďalšie družstvo. Brány do nášho klubu sú pre každého otvorené, prídete sa barstory deň počas týždňa pozrieť na barstory tréning, hoci ktoré vekovej kategórie. Vítané sú aj detičky predškolského veku, čiže od tých 5-6 rokov pracujeme aj s takouto vekovou kategóriou a takisto sú vítané bez rozdielu dievčatá a chlapci. Na tenis som začala chodiť kvôli tomu, lebo hrávala aj mamina, aj otcino, aj starky a každý ešte pred ďalšie predošlé generácie. V tenis je dosť náročný šport, hlavne na psychiku. A treba veľmi veľa tréningov, aby sa dal dosiahnuť nejaký ten úspech. Chodíme na rôzne turnaje, hrávame medzi sebou, ako aj teraz je táto liga. Máme dosť úspechov za sebou už. Tak väčšina, ja som začínala, keď som mala 4 roky, takže ešte s ďalšími kamarátkami. Hrám už zhruba takých 11-12 rokov. A ešte stále som pokračujem teraz, nevedela by som to urobiť, že by som prestala s tým, lebo už mi to prirástlo mi to k srdcu, takže by sa s tým nedalo prestať. A dáva mi to hlavne ten dobrý pocit z toho, že sa hýbem a že mám čo robiť a nenudím sa. A baví ma to. Mám stále to veľmi veľa kamarátok hlavne. Veľmi dobrá spoločnosť je tu. Už je to sranda, keď si prídeme iba tak zahrať podvečer, alebo tu grillujeme, alebo tak tu sme iba, tak si prídeme sem sadnúť, keď nemáme čo robiť a tu sa rozprávame. Mladým by som to určite odporúčila, lebo tenis je veľmi taký šport, že tam veľmi sa bojuje v tomto športe o tú loptu, o každú jednu loptu sa tu musí bojovať a podľa mňa by to dalo iným ľuďom aj také sebavedomie, že všetko sa dá, len treba chcieť, podľa mňa je to takéto. A určite aj ten pohyb je to dôležité, hlavne pre tých mladých ľudí. Na tenis som sa prihlásila kvôli tomu, že som videla aj sestru, aj mamu, aj sesternicu. Ako malá som stále chodila s maminou na tréningy a ako som sa pozerala na ostatných, tak ma to nejak chytilo a tiež som začala hrať tenis. A tenis hrám od 4 rokov. Obecne hrám 6 rokov a súťažne hrám 4 roky. A tenis mi dáva taký zážitok, proste, že makám na sebe a neviem, je to proste pre mňa také taký dobrý pocit, že na tých zápasoch, aj keď hrám a vyhrám, alebo keď nejakú ťažkú loptu proste získam, tak je to pre mňa taký dobrý pocit a všeobecne ma to veľmi baví. Odporúčala by som aj ostatným prísť na tenis, lebo je to veľmi dobrý šport a je to aj zábavný šport. Hrám 6 rokov a hrám od 3,5. Tenis mi dáva dobrý pocit a proste cítim sa pri tom dobre. Poručam, aby nejaké ostatné deti chodili na tenis, lebo fakt je to zábava a pritom je to šport a je to dobrá vec. Ja hrám 6 rokov a hrám od 4 rokov. Najprv chodila moja sestra Júka a ešte aj moja spolužiačka, kamarátka, tak mi to dávalo, že
to skúsim aj ja. Dáva mi to radosť, lebo sa aj hýbem, je to šport, je to zábava. Záver finálového dňa patril vyhodnoteniu celého 8. ročníka Šahanskej tenisovej ligy.